Čaute, takže dneska si spravím brutálny recept, ktorý sme našli na internete. Áno, budú to tieto hotdogy, čo sme teraz kúkali. Áno. Takže na hotdogy budeme potrebovať chlebík, toastový chlebík, potom slaninka, vajíčko, cheddar a párky. Ja rozvalkám pekne tento chlebík, pre všetky chlebík rozvalkám. No, to je sa teraz pároček. Pároček, je za. Ja poďme spraviť sír, jakarý. To bolo brutálne. Krásne. To bolo najlepšie tiež. Tak. Párek. Koľko je tvoj párek? A máme druhý párek. Počkaj. Naša mama teraz opraví slaninu. Takže tak to bude. Oje. Pořádne to rozváháme. Áno, teraz vajíčková šťava. Vajíčková šťava je veľmi low quality názov, ja viem, ale Veľmi tak opatrne. veľmi opatrne, ľudia veľmi opatrne musíte. Tak, a to má ďalší chleba. Jak s dievčatami veľmi opatrne musíte baliť. Teraz zoberieme naše toastový chlebíček. Toastový chlebíček. Dobre, už som moju prácu spravil. Ste hladní? No jasné. Je to zbiejsnené. Nabíjajú. Osolíme. Osolíme vajíčkovú šťavu. Vajíčkový džús. Osolíme si. Bába to dá. A vajíčka sú chlebíčky, čvíčka. Vajíčka typy. Teraz to trošku osolíme a mama bude slaninku míšať. Oh yes. Dobre, takže zoberieme slaninku na lyžičku. A potom to tam dáme tie pálečky. Liškové pálečky. Necháme to robiť na mielnom ohni. A prikryjeme prikryjevkou. Pokryjevkou. A máme hotové. Ideme jesť. A to si to učíte v vode. A dúfam, že to bude najlepší hotdog, aký som kedy mal v živote. Dobre.